S cestovateľom Martinom vrátilom som sa v relácii križovatky rozprával tesne pred jeho odchodom na južný pól. Výprava dopadla dobre. Martin sa v týchto dňoch vrátil živý a zdravý. A som veľmi rád, že hneď po návrate prijal pozvanie a môžeme sa porozprávať o tejto dobrodružnej, ale aj mimoriadne náročnej ceste. Martin, vítaj doma. Ďakujem za pozvanie. v prvom rade obrovský kompliment, gratulácia a všetko naj a plus k tomu, to je, to je obrovský obdiv k tomu, čo si dokázal. V podstate si, pokiaľ dobre viem, druhý Slovák, ktorý si dosiahol južný pol a asi prvý, ktorý si, aspoň tak som tomu rozumel, prvý, ktorý si prešiel tú najdlhšiu, najdlhšiu trasu. Je to tak? Je to tak, že ak by sme to brali, že od pobreže, tak prvý, úplne prvým človekom alebo prvým Slovakom, ktorý išiel na lyžiach, bolo a Peter Valušek, náš najznámejší bol bol asi polednik, v 90. V 90. Rokoch. rokoch a potom ešte bol na lyžiach povedzme Pali Barabáš ešte so svojím týmom, tiež tam bol Peter Valušiak, čiže ale oni išli vlastne z určitého úseku vnútro zemia, mm -hmm. akoby taký posledný, posledný stupeň, čiže tú najdlhšiu trasu od pobreža v tomto prípade prvý, ale úplne nie prvý tým, boli tam samozrejme iní. Keď sme sa spolu rozprávali pred tvojim odchodom, tak som sa ťa pýtal, čoho sa najviac obávaš, alebo čo, je, čo tam bude najväčšou výzvou. A vtedy si povedal, že, že to by tzv. biele peklo, že to bude najnáročnejšie, nielen fyzicky, ale ešte viac psychicky. Otvrdilo sa to, že to bolo to najnáročnejšie, s čím si musel tam počas tej výpravy zápasiť? Bolo to najnáročnejšie a tým, že ja si často predstavujem len to, to najhoršie, takže bol som pripravený na tieto podmienky, lebo na takúto cestu sa človek musí pripraviť nielen fyzicky, ale takisto psychicky. Ale bolo to veľmi, veľmi náročné, hlavne keď sa ešte do toho oprel na vietor, teda tá pocitová teplota vtedy, že padla na minus 50 a skôr tie lyže mi slúžili ako slepecké palice, že som vedel aspoň kam šliapem. S tým, že sme sa orientovali len podľa kompasu, ale keby sme nemali ten kompas, veľa, alebo ja som si myslel, že veď udržíš ten rovný smer. A keď som to na chvíľku nemal ten kompas, alebo som sa chvíľu nepozeral, tak normálne človek robil oblúky. Čiže mhm. či, tak ako nevieme v tme, keď nevidíme nič, sa orientovať a nevieme, či ideme hore, dole, alebo či ideme rovno a máme pocit, že ideme, tak niečo podobného je aj v tejto bielej slepote, že človek nevidí na, na 5 metrov a máš pocit, že ideš rovno a vlastne nejdeš rovno. Takže aj ten kompas v tomto prípade nám pomohal, ale pre mňa to boli najnáročnejšie, ale zase nie je tak, že by ma to dávalo do nejakej psychickej nevýhody. Koľko ste šli na tejto výprave? Ako sme vtedy spomínali, boli sme traja. Líderkou bola Katinka, norská legenda, a Rob z Anglicka a ja. A ty si to vlastne absolvoval, si odchádzal v novembri alebo v oktobri. Mm -hmm. Minulý rok. Vieme, vieme povedať presne, že, že koľko ľudí minulý rok absolvovalo túto mm -hmm. trasu, lebo koľko sa vydali na túto cestu a koľko ju dokončili? Možno poviem tým, že na Južný pol sa človek dokáže dostať rôznymi spôsobmi. Samozrejme, keby to teraz dal niekto do vyhľadávača, že Viedeň, Švechat, Južný pol, tak mu nič nevyhodí. Na Južný pol sa dá dostať len cez organizácie, cez súkromné organizácie, nedá sa tam cestovať vôbec sám. Mnoho ľudí príde na Antarktídu nejakou výletnou loďou, ale to príde skôr k tomu na pobrežu, mm -hmm. to ide z Ušuaje. A potom sú zase tak uh, jednotlivé organizácie zabezpečia, že človek môže priletieť na ten južný pol takými... No, by sa boja, polárnymi lietadlami, že príde človek, sa to dotkne a odletí naspäť. Ja som teraz myslel tú výpravu Pres, presa, doslova tak, aha. ako si ju ty absolvovali. A potom sú tie výpravy, ako povedzme ja, tých pár bláznov, ktorí chcú ísť krížom cestu Antarktidu od pobrežia až teda na južný pol, približiť sa tomu pocitu tých prvých polárnikov, ktorí hm. prekonávali tieto prekážky, tak vlastne za ten rok 2022, ja som začal v, na konci októbra, vtedy je vlastne sezóna na tej Antarktíde, a išlo 25 ľudí, dokončilo 15. A aké boli dôvody tých, ktorí nedokončili? Zranenia alebo únava? Mm -hmm. Všetko dokopy. Ono aj keby niekto si po tomto našom rozhovore povedal, že ide na takéto dobrodružstvo, tak tie organizácie berú len tých ľudí, ktorí majú nejaké polárne skúsenosti. Tam musí ísť už hotový človek. Tak ako nikto chce vyliesť na Everest cez nejaké súkromné organizácie, tak oni sa už pýtajú, máte nejaké skúsenosti zo so 7 tisícovko? To si aj v našom predošlom rozhovore vysvetľoval, že si to veľmi dôsledne overujú, aby, aby nenastali problémy. Pri Čiže či? sú to ľudia, ktorí majú už bol Bohaté skúsenosti, ktorí vedia, čo je zima, vedia narábať s mnohými, uh, s mnohými vecami. A tento rok uh, bolo najviac pokusov o rôzne uh, rekordy. My sme sa v tomto prípade vôbec nesnažili, ale to ani sa ani ne nebolo treba. A tie dôvody bolo, že od omrzlín uh -huh. až potom, uh, napríklad u nás, v tom našom týme, uh, rob tiež musel skončiť, pretože to prostredie je tak silne agresívne, preto aj tam nikto, trvalo. Nebýva, že to telo napriek tomu, že dávate mu všetko, čo je potrebné, postupne sa začína opúšťať. Mm -hmm. To je proste vidieť, že napriek tomu, že mi nebola zima a tak ďalej, tak ja som tiež na konci dostal omrzlinu, ale tu som vedel nejakým spôsobom zafixovať. To prostredie je tam chladnejšie ako na, na Evereste. Je to najveťarnejší kontinent proste. Koľko stupňov? Pri poberži bolo, že minus 15. A vo vnútro bolo minus 41. Ale všetko je otázka aký je vietor. Keď je hmm. bez vetrie, tak som išiel pri minus 25 už aj bez rukavic, iba s dvoma tenkými vrstvami, lebo keď človek ťahate sane, tak sa zohreje. Ale... Keď sa oprel vietor, tak v tom momente tá pocitová padla na minus 60 a vtedy sme si museli dávať veľký pozor a vnímať hlavne naše telo, kde cítim nejaký chlad. Aký je to chlad? Či nie je príliš silný? Aby ne, ne, neprišla omrzlina, lebo omrzlina neprichádza tým, že halo, ja prichádzam, rob som niečo, ona príde a vtedy je to veľmi... A veľmi nepríjemné a proste dostal silný vnútroočný tlak z vysokej nadmorskej výšky. Mm -hmm. Ono, južný pol je síce vo výške 2800 metrov, ale v skutočnosti tá výška sa správa ako keby ste boli vo výške 3,5 až 4 km. Kombinácia studeného vetra, chladu a tak ďalej, to telo proste začne sa určitým spôsobom opúšťať a tam už je to aj o dalo by sa povedať aj o šťastí, či človek to dá alebo nedá. Čiže vy ste dokončili tú trasu dvaja. Áno, presne. A čo, čo, čo sa stalo vtedy, keď, keď on zistil, alebo ste zistili, presne, že on nemôže pokračovať, že je to lepšie vrátiť sa späť? Ako sa to vtedy, vtedy rieši? No, mal jedno veľké šťastie, že sa to stalo na mieste, kde mohlo pristať lietadlo, mm -hmm. napriek tomu, že na tom Instagrame mohli ľudia vidieť alebo na Facebooku. A že viac menej to vyzerá ako rovina, ako podunajská nížina, len sú tam veľmi veľké snehové jazyky, ktoré sú veľmi tvrdé, dosahujú do výšky až jedného metra a tam by to lietadlo nepristalo. A takýchto úsekov sú niekedy že 120 km. Čiže on mal to šťastie, že sa to našťastie stalo tam, kde to lietadlo mohlo pristať. Bolo našťastie dobré počasie, lebo to lietadlo musí mať vizuálny kontakt. Niekto sa spýta, a čo helikoptery? Tak mm, helikoptery mm. nedokážu zniesť tieto podmienky, ani by tam mm. nedoleteli. A, takže čakali sme, kým nepristane na lietadlo. Samozrejme, že ho neopustíme. Mohli sme kvôli čakať aj 3-4 dní, ale um, to je, ako by my čakáme na roba, tak aj rob by počkal, mm. povedzme, keby sa niekomu z nás niečo stalo. Počkali sme a Zobrali ho, zobrali ho do tzv. base campu, to je Union Glacier a, od, a okamžitý odchod od civilizácie, kde sa podrobilo operácii. A dopadlo dobre. Našťastie no, veľmi dobre. A e, tí piloti, ktorí takto prichádzajú, sú špeciálne cvičení? Lebo, lebo ak si že nie je možné kdekoľvek pristať, musia poznať zrejme ten terén a musia... Byť, myslím si ja, že, že musia byť cvičení na takéto situácie. A väčšinou to boli kanadskí piloti, tým, že ka... viac než 4 čtvrtina na mm. Kanády je pod snehom, takže anu, oni vedia mm. prístave. Napriek tomu potrebovali našu pomoc pri pristávaní, že merali sme rýchlosť vetra, aká je vizuálna viditeľnosť, dokoľko kilometrov. Samozrejme, všetko je nejakým pocitom. Pocitov vyznačili sme tými našimi saňami približne, kde by mohol, mohol pristať Так же Zvládol by to aj bez našej pomoci, ale je lepšie, keď takto, takto pristane, lebo tam nie je nejaká pristávacia plocha. On urobí niekoľko takých oblúkov, zistí už zo svojich skúseností, aký je terén, kde by to mohol, kde by mohol pristať. A už aj keď pristáva, je pripravený, že to môže rýchlosť zdvihnúť, mm -hmm. ako, ako cíti, ako sa dotýka tej plochy, lebo to nie, má samozrejme kolesa, ale má také, také lyže na tých mm -hmm. kolesách, takže toto nezvládne hocik do a sú to ťažké profíci. Keď si spomenul, že, že si mal omrzliny. Jednu. Čo v takej situácii môžeš robiť? Nemáš mm. tam lekára, nemáš tam prvú pomoc, si sám na seba, prípadne na tých, ktorí sú s tebou. Vy ste tam boli malá partia. Čo, čo si v takej situácii mohol robiť? No opäť, ja som mal v tomto prípade šťastie, že sa mi to stalo 3 hodiny pred príchodom na južný pol. Čiže už vo finále, už tak povediať. Mm -hmm. Tak povediac, vo, na finále. A mnoho ľudí dostalo tento rok omrzliny, ale ak tak tým, že ona neprichádza, tak každý musí vedieť, ako s ňou narábať. Ona samozrejme má byť čo najviac v teple. Častokrát sa tam objaví, dnes sa naša sa neobjavila, ale plusger. Mhm. Ten v žiadnom prípade nestlačí, lebo potom príde otrava k krvi, tá omrzlina. Robí to napriek tomu, že nie som teraz lekár, teraz keď ma bude počúvať nejaký lekár, nejaký odborný, tak povie, no ale toto, takto. A ona vlastne poškodzuje vlastne to meso alebo to tkanivo a dostáva sa až do kosti a to je, môže končiť, keď sa to objaví na nohe, končí až amputáciou. A napríklad najviac omrzený človek však nedostáva, ja som to dostal na pravom líci. Mm -hmm. Už to, už to vlastne tam nie je, a najviac ľudia dostávajú na vnútornej strane stiehna. A tu by som chcel aj povedať, že my samozrejme tak ľahko na Slovensku nedostaneme omrzlené, ale kto chodí povedzme do Tatier, chodí častokrát na lyžovačky, správne, že si chránime uši, prsty, nohy, ale ľudia zabudujú na, na to najpodstatnejšie, a to je vnútorná strana stiehien, pretože keď je vietor, povedzme 30 km za hodinu, tak medzi tými stehnami mm -hmm. ten mm -hmm. vietor naberá na väčšej rýchlosti, a tam to môže byť 60-70 km za hodinu a preto keď niekto príde z nejakej túry, niekde zo zimnej, tak najviac si šucha stehná, že je, mu, cíti, že mu to proste tak ako keby tak brnelo. A toto už je inak začiatok ako Samozrejme, teraz nechcem tvrdiť, že nám tu všetkým rozjavom omrzliny, mhm. len dať si klasické rytierky alebo niečo potegate je veľmi dôležité a verte tomu, že tam schytať omrzlinu nejaký plúzger nikto nechce. Mal si predtým aj nejakú takú aspoň základnú zdravotnú prípravu? Lebo, lebo musíš vedieť, ako reagovať na takéto situácie. Alebo si už, ty si už precestoval celý svet a zažil si rôzne veci, mm. už si natoľko skúsený, že už vieš. Uh, na jednej strane, áno, prešiel som, čo som prešiel, mám nejaké, mám nejaké základy, avšak nesme pre, pre, prepadnú tomu pocitu, to, že som už niečo precestoval, že som skúsený. Čiže uh, čo sa týka omrzenia, to už viem, čo mám nejakým spôsobom robiť, ako to mám zafixovať. Kde, kde sa objaví, ako to vyzerá, čo mám v tom momente a tak ďalej. A tak ďalej. Takže to, toto každý z, nás, každý z nás vedel a my vlastne musíme to vedieť, lebo keby sme to nevedeli, tak tam nemáme čo robiť. Ty si spomenul prvých polárnikov. Ja som to spomenul už v našom predošlom rozhovore preto je jeho cestu, ale znovu to spomeniem, pretože tie príbehy ma fascinujú. Pre mňa je nepredstaviteľné, ako v tých podmienkach, v dávnejších dobách, s tým materiálom, ktorý mali dokázali takéto cesty prekonať, ako dokázali výjsť na, na 8 tisícovky. <laughs> Ty si teraz prešiel túto cestu, spomenul si polárnikov. Ako sa teraz s touto skúsenosťou dívaš na ich výkony? Ešte s väčším obdivom, pretože a preto a, a, niektoré médiá ma teraz označujú, že slovenský polárnik, je, tak ako sa neoznačujem, že som cestovateľ, tak nepríjmam ani polárnik. Napriek tomu, že som vyštudoval históriu, a pred, môžem si pred dávať magister a tak ďalej. Takže... <rý> Historik. <rý> Historik. čiže nedávam si tieto, nejaké, tieto už len z úcty k týmto ľuďom, a že oni napríklad, keď príde na južnej polovni, sa museli otočiť a ísť naspäť. Ťahali o mnoho ťažšie sane, museli o mnoho lepšie prepočítať. Cestu museli prekonať dvakrát. A najpodstatnejšie, oni nevedeli, kam idú. Mm -hmm. Oni nevedeli, ako ich čaká cesta. My dnes vieme, že vieme si učiť body na, na mape s prostredníctvom GPS. Vieme, ktorý kurz máme držať. Niekto si povie, no veď ide stále na juh. Nie, nie je to priama linka, musí sa človek vyhybať jednotlivým krevasom, čo sú ľadové prepady. Dneska vieme cez satelitné snímky, kde hmm. sú tieto ľadové prepady, čiže človek má, má oveľ, oveľa čistejšiu mysel a vie približne, kam ide, oproti týmto ľuďom, ktorí absolútne netušili cestovali na tú Antarktidu, vtedy loďo to trvalo pol roka, museli prezimovať a tak ďalej. Tak, taká výprava trvala a tri roky, preto mm. keď mi ľudia hovorí, že tri mesiace by nezvládli, tak nech si predstavie šeklto na Amundzena. <laughs> proste tri roky alebo dva a pol roka boli niekde bez signálu, čiže mne keď bolo povedzme smutno, tak som mohol cez satelitný telefón zavolať svojim blízkym a počuť ich hlas, ktorý v tej bielej pustatine dá človeku nejakú, takéto jak svetlo na konci, na konci tunela. Takže pozerám na nich s obrovským rešpektom. Sám neviem, keby som žil v tom období, či by som sa na toto pustil. A na druhej strane tým ľuďom muselo chyba nie jedno ale dve kolieska pod seba, záchovy. Nemyslím to zle, ale ano, ano, myslím ano. to s takým nejakým obdivom. A proste ešte viac sa púšťam do tých polárnych príbehov a vďaka tejto ceste si viem niektoré veci predstaviť, ale stále niektoré sú ne, pre mňa ne, neuchopiteľné. Navyše ešte okrem toho, čo si spomenul, si myslím, že, že veľmi dôležitú rolu hrá aj po tej psychickej stránke vedomie, že ak sa niečo stane, môžem si privolať pomoc, čo sa stalo no, tvojmu napríklad. kamarátovi, ale v tých dávnych výpravách to si neviem predstaviť túto stránku, že vlastne ideš a nemáš ako si privolať pomoc. Preto keď Ernest Shackleton sa vypravil na známu expedíciu, chcel prejsť cez, cez Antarktídu krížom, tak dal inzerát, že hľadá ľudí na takúto expedíciu očakávať nepredstaviteľný mráz a takisto, že Čakaj, proste ako krv, pot, všetko. A keď to prežijú, tak možno aj nejaká sláva. A prihlásil som mu 3000 ľudí. Tak áno, my si vieme zavolať niekoho. Tí ľudia nema nemali nič. Koľko trvalo samotné to putovanie na, na lížiach teraz myslím? Lebo, lebo nejaký čas trval, kým si sa presunul z domu, kým si si prevzal všetku tú výstrahu a tak ďalej. Ale to samotné putovanie tam koľko trvalo? Celkovo to trvalo nám, trvalo od pobrežia na južný pol. Prešli sme 1047 km za 47 dní. 47 mm -hmm. dní v prostredí, kedy sme nikoho nič nevideli, nič sme nevideli, nič živé, všade bol len sneh a ľad, nie je žiadna vyznačená trasa, žiadne nejaké tabulky, smer južný pol, žiadna vychodená cesta, absolútne nič v bielej pustatine. A hovorím to, nech si ľudia predstavia podunajskú nížinu úplne, že... alebo more, ktoré, že ako keď človek príde na more a vidí, až nevidí vlastne koniec a dá si do toho, alebo si to pretransformuje do toho snehu a ľadu, tak toto sme mali tých 47 dní. Čo to s tebou urobilo, alebo robilo tam na mieste mentálne, s hlavou? Uh, musel si zápasiť s nejakými krízami vo svojej hlave, alebo, alebo naopak, bolo to pre teba očistujúce? Všem, bolo to viac menej očistujúce a ja som sa prvýkrát v živote na nejakú cestu pripravoval trošku aj psychicky, pretože my na Slovensku alebo vo východnej Európe častokrát potláčame tú psychiku a máme pocit, hmm. že keď je človek veľmi dobre fyzicky pripravený, tak všetko dá. To je možno aj tá odpoveď, prečo nedosahuje celkovo východná Európa také dobré výsledky v niektorých športoch, hlavne individuálnych, pretože, pretože potláčame trošku tú psychiku. Samozrejme, dneska sa už tomu začína viac a viac venovať, ale stále to nie je na takej dobrej úrovni. Tu je aj odpoveď, prečo viac žien takúto cestu dokončí, lebo oni sú psychickejšie, silnejšie ako, uh -huh. ako muži a, alebo vedia narábať s bolesťou, vedia narábať s mnohými vecami chlap, ktorý má pocit, že keď je silný, tak to všetko pôjde, ale v tom momente, keď príde smrteľná choroba v podobe soplíku, tak jeho psychika ide dole a vidí, že tá žena odrazu je na tom lepšie. No ale vrátim sa k tej samotnej, alebo k tej podstate tej otázky, je, že a, prvých 7 dní tie moje, skôr som bojoval s tým, že v mojej hlave bolo XY myšlienok, ktoré sa bili o nejakú pozornosť. Čiže ja som ich musel nejakým spôsobom ukočírovať, venovať sa jednému jednému bodu, aby som nebol unavený sám zo seba, lebo toto je to najhroznejšie, čo vám hrozí na Antarktíde, mm. že budete unavený sám zo mm -hmm. seba, lebo ste sám so svojimi myšlienkami. Lebo keď človek putuje, alebo my sme išli akoby také húsata za sebou, 8 respektíve 9 hodín idete v tichosti, lebo každý sa sústreduje na ten svoj výkon, 47 dní so svojimi myšlenkami. Nemôže, ne, niekto by pýval, tak by si pustil nejaký podkaz a tak ďalej. Baterka vám za chvíľku pôjde <laughs> dole. Musíte sa toto naučiť a toto, toto zvládnuť. A preto sú Nory tak sakra úspešní v tých polárnych expedíciách, lebo vedia, že tá psychika je najdôležitejšia. Viem, že teraz to bude, bude absolútne prvoplánová otázka, Dajmejlo. ale ale, ale... Predsa len nedá sa ju nepoložiť. Dorazil si na južný pol. Čo sa v tebe dialo? Aké si mal pocity? Čo, čo si zažíval v tom momente? Uh, vieš, že ani, ani vlastne neviem. Ako, uh, vedel som, že sa chcem dotknúť len tej gule. Len tak ako že <laughs> čuk. Ani žiadne objímačky. Nič som nechcel robiť. Začal som byť... Uh, a bolo to také, že niečo naplnené a ja som hneď sa pozrel na Katinku, keďže my sme boli veľmi dobrý tým, tak sme si zo všetko robili nejaké straničky, že a next, čo bude? Že aké ďalšie, <laughs> aké ďalšie, ďalšie Objali sme sa, ale to, že som tam dorazil, pre mňa nebolo možno to najdôležitejšie byť na tom poli. Áno, chcel som sa toho dotknúť, ale skôr si uvedomuje, že, že tá samotná cesta bola mm -hmm. asi to najlepšie, čo človek prekonáva a ja si začínam viac užívať tú samotnú cestu za tým, za tým cieľom. Že pre mňa nie je možno to najkrajšie prísť k tomu vrcholu, čo chce človek dosiahnuť a keď ho dosiahne, tak si uvedomí, že tá cesta za tým je možno tá, to najkrajšie, aké prekážky človek prekonáva, s čím sa musel stretávať. Samozrejme má super dní, má aj zlední a toto to človeka posilní, a to samotné, že som prišiel k tomu, polu, mne to dochádza až postupne. Mm. Čiže uh, nie je to tak, že by som si chcel teraz dať niekde nejaký diplom a tak ďalej. Ono to prichádza postupne a viem, že... že postupne to... ti dochádza, kde si bol, kde ale, som ale, ale stále prežívam viac tú cestu. Presne. No a je to, je to skúsenosť a poznanie, ktoré ťa posunulo ďalej a poniesieš si ho ďalej do celého svojho ďalšieho života. Určite ma to niekde posunie. Teraz absolútne neviem, že kam. Veľa ľudí hovorí, že som oveľa viac nejaký kľudnejší, ale prišiel som do civilizácie, otvoríš prvý e-mail asi presne tam, kde si tam, kde si nechcel byť. Určite áno. A skôr by som povedal, nech sa ma niekto na toto spýta za pár mesiacov. Lebo teraz všetko sa deje teraz odrazu e, veľmi rýchlo. Všetko je, veľmi, je všetko veľmi rýchlo prídeš do civilizácie a tak ďalej. Takže Určite niekde áno, uvedomil som si, že mnoho vecí dokáže fungovať a absolútne bezomňa, že na to nemusí mať všetko kontrolu a že keď také normálne veci, ktoré každý vie, ale keď je v tej civilizácii, tak si to nejakým spôsobom neuvedomuje. Dobre, o pár mesiacov dúfam, že bude príležitosť sa na dúfam to spýtať. Um, a sa smiem spýtať. Môžeš. Čo na toto šialenstvo tvoje povedala tvoja priateľka, keď si jej povedal, že ísť tam, sa ísť na južný pol. A ona by bola najlepšia, keby som jej ja hovoril, že frajerka, lebo povedal, že priateľka, to nie je to takéto správne. Tak frajerka, frajerka. Ja, ona žije v Dánsku, my sme sa spoznali tesne pred odchodom na južný pol, čiže keď si v tom období, keď chceš byť s niekým, tak ho schladíš informáciou, že ideš mm. na... <laughs> Nič lepšie nemôže byť. <laughs> Nič lepší začiatok, prosím, na tomto svete neexistuje. Čiže samozrejme ja by som bol trošku taký smutný, ale veľmi mi pomohla v tom, že pozri sa, vieš, je jasné, že si si to vybral už dávno, kým sme sa spoznali, veľmi ma v tom podporila. Len myslím, že keď prídeš, tak prídeš do, že sa, že sa stretneme, to svoje, že to ti slú, slúbiť môžem. Tak a, a ešte mi urobila potom krásne Vianoce, a keď, keďže som Vianoce mal niekde na Antardie, mm. konečne síce na snehu a na ľade, tak a, povedal, že super, ale že zase viem, že najbližšie, že tento rok už ja nevymyslím nejaké nejaké zase troj-štvormesačné šialenstvo. A, a kratšie šialenstvo? A tie prídu a prídu aj s, priateľ, a s frajerkou a už niečo plánujeme, takže tým... Ja určite nikdy neprestanem cestovať, napriek stále o tomu hovorím, že ja som si splnil toľko snov, že to je aj na dva, tri ľudské životy a keď si spomne na to malého navrátila, čo chcel v živote dosiahnuť mm, mm. v kde som, kde som, tak ja musím byť vďačný za všetko, aj keby som prestal cestovať. Neprestávam cestovať. A prídu ďalšie veci, lebo aj táto táto cesta otvorila ďalšie obzory, ďalšie, ďalšie dvere. Bol som pozvaný na normy na jednu veľkú expedíciu. Takže, ale tento rok sa musím venovať aj firme, musím sa venovať aj iným veciam. Takže, a takéto veľké veci musia ako keby trošku dozrieť a nechcem zase ísť z veľkej expedície do druhej expedície, lebo alebo na to sa treba aj pripraviť, lebo to, čo, keď to príde, raz to poviem, že čo to je, tak je to možno ešte väčšia šialenosť, alebo ako by povedala moja mama, ale v dobrom, že ve ešte väčšia blbosť. <laughs> Takže uvidíme. Toto je určite zatiaľ top toho všetkoho, čo si absolvoval. Si spomenul, že, že sa ti splnili sny aj na niekoľko životov. Ktoré boli také najväčšie tvoje sny cestovateľské, cestovateľské politiky, ktoré sa ti splnili? A zatiaľ úplne všetky, ale keď by som to povedal, že ako sa vyvíja taký nejaký sen, lebo keď má človek povedzme ako ja, keď som mal že 10 rokov, tak som chcel vidieť Jordánsku a Petru, ale treba mm. si uvedomiť a zasadiť to do toho časopriestoru, že vtedy ešte to bolo vlastne koniec komunizmu, ľudia nemali peniaze, ťažko sa cestovalo. Chcel som sa dostať do Jordánska, vidieť tu Petru, vtedy sme išli tou Karosou. No a potom taký ďalší veľký sen bolo precestovať hodvábnú cestu, čo sa mi... čo, vedel som, že to neurobím na prvý šub, ale že to bude trvať nejakých 7 alebo 9 rokov mi to nakoniec zoberalo. Potom veľkým snom bolo prejsť krížom cez Kongo a, a, splaviť rieku Kongo. No a, a potom ďalším veľkým snom bolo sa dostať, urobiť nejakú veľkú polárnu expedíciu a vedel som, že musím najprv začať krok za krokom a to bolo a som najprv chodil na Sibír, na Čukotku, tam sme robili krásne veci, že sme hľadali a kmene Čukčov, a prechádzali sme tisíc kilometrov a tak ďalej, takže tých snov je niekoľko, sú veľké, sú malé, ja som povedal také tie veľké, ale ja vlastne pri každej ceste mám nejaký ten, nejaký ten sen lebo ja keď niekde idem vycestovať, ja nevycestujem kvôli tomu, že je niekde lacná letenka, ja musím mať, du uh, musím mať nejaký príbeh uh, za tým. Bol som napríklad 20 krát v Uzbekistane, mm. ale vôbec mi nevadí, tam z 21 krát minule sme išli a že vlastne za príbehom Aralského jazera, po tých, uh, po tých dedinách, alebo do Kazachstanu výbuchu prvej atomovej bomby, alebo v Gruzinska, že po stopách vína. Uh, to je tiež uh, veľmi zaujímavé, čiže aj toto je ten sen, nejako zažiť a teraz napríklad sú také tie sny, že keď ideme s kamarátmi niekde do Afriky alebo do Afganistanu, tak teraz to nie je o tom vidieť čo najviac pamiatok, ale rozprávať sa s ľuďmi a získať nejakú mozaiku tej danej krajiny, toho daného regiónu. Ešte sa vrátim aspoň krátko k tejto tvojej ceste si predstavíme to, to biele peklo alebo všetko to biele a teraz ako tam plinie, plinie čas, ako si sa ty orientoval z hľadiska času? Ako si vnímal vôbec plynutie času? A, tam, a, a, treba povedať, že na Antarktide nie je žena časová zóna. Časovú zónu si človek spraví podľa toho, ako chce. My sme sa orientovali podľa čilského času. Aj z toho dôvodu, lebo tam bolo 24-hodinové svetlo. Ale to... a. To svetlo bolo také, ako keby ste mali stále uh, okolo obeda. Že to slnko ani ne, nešlo, že ide zapadnúť za obzor, alebo že sa blíži, alebo že by bolo trošku, trošku tma. Nie, to bolo, ste sa zobudili o polnoci a hmm. mali sa pocit, že asi uh, obed. Čiže ten čas sme skôr vnímali prostredníctvom aktivít, ktoré sme robili počas dňa. Samozrejme, ráno zapýpal budík, to boli dve hodiny na, na oblečenie sa, uvarenie nejakého jedla, jedlo, za, naplnenie termosek, 9-hodinové šlapanie, opäť 2 hodiny príprava na spánok a 10 hodín a pekného spánku. Čiže každý deň prebiehal takto a podľa toho si subjektívne vnímal čas. Presne, ono, ja som si niekedy skôr pripadal ako ten filmový hrdina, ktorý sa zobudí v tom filme do toho istého dňa a už vie, čo ho bude presne čakať. A takto to vlastne bolo. Rovnaké prostredie, rovnaké činnosti, rovnaké šlapanie, rovnaká dĺžka šlapania, rovnaké zastávky, lebo boli presne na 10 po hodine, na 10 minút a tak ďalej. A tak ďalej. Že všetko bolo absolútne rovnaké. Aké to bolo po tomto všetkom, kde si bol ostrihnutý od civilizácie, od, od kontaktu s civilizáciou, len s, s tým najnutnejším kontaktom a tak ďalej, po takom dlhom čase vrátiť sa späť do civilizácie, kde v Bratislave si aj na prechode musíš dávať pozor, aby ťa a auto nezrazilo, kde je, sme obklopení modernými technológiami. Aké to bolo v tých prvých momentoch, keď si sa vrátil späť? Toto, sa mi najviac, toto bola druhá vec, ktorá sa mi najviac páčila v rámci celej tej cesty. Keď si divák teraz len predstavíte podmienky, v ktorých človek je, že nevidí nič, len bielo, počuje len vietor alebo ticho a nemá žiadne ani pachové vnemy, lebo cíti len ten sneh a cíti len ten hlad. A teraz prídete do civilizácie, tak tá civilizácia je odrazu pestrofarebná. Ale nie len vizuálne, ale aj pachovo. Ale môže byť aj v pozitívnom, aj v tom negatívnom. V pozitívnom bolo krásne. Že odrazu som cítil vlhkosť vo vzduchu. <laughs> videl som zeleň, počul som šum lístia, počul som odrazu vtáko, ktorí spievali. To bolo také, že oh, to, tento zvuk je mi nejaký povedomý. Pripadal som si, ako keby som mal stratu pamäte a odrazu sa mi začínajú e, vrácať. E, lenže civilizácia dokáže byť aj pekne smradlavá. Prešlo prvé auto mňa na plos výfukových <laughs> plynov. E, niekto na letisku si samozrejme pred letiskovou halou zapalil cigaretu, ja som sa skoro pozvracal. Mm -hmm. Nevrám, že som nikdy v živote nemal cigaretu vo ústach, ale vtedy si uvedomíte, že čo je to za hnus? A tak ďalej. Teraz poteším všetkých fajčerov. A nevidel som si napríklad zaspať, lebo som vnímal obrúskú množstvo zvukov, ktoré išlo cez okno. Dnes... Už to vním, už som si na to zvykol, je, je to normálne, už ma to, nevyru, ne, ne, ma to nevyrušuje. Ale napriek tomu to bolo, že ja som na to pozeral, že 2 mesiace, že toto bolo to krásne, že v čom žijeme, ako si ľahko vieme na niektoré veci zvyknúť a stačí len uniknúť. Napriek tomu, že veľa ľudí túži ujsť do takéhoto do takeho, do prostredia. Teraz poslúchaš povedať, toto je to, čo by som chcel mm -hmm. zažiť. Len neviem, podľa mňa nie každý zvládne tento obrovský, mm -hmm. eh, obrovský skok. Teraz nech si teraz tiež divák predstaví, že by išiel povedzme niekde na týždeň, bez mobilu, bez všetkého, lebo keď sa nudíme, čo urobíme? Vyťahneme mobil a brúzgame si, brúzgame si v tom. Čiže z jedného šoku do druhého a toto bolo veľmi zaujímavé povedal cestovateľ Martin Navrátil. Martin, veľmi pekne ďakujem, že si prišiel, že si si našiel čas a že si sa podelil s týmito svojimi skúsenostiami, zážitkami. Ako som slúbil o pár mesiacov, dúfam, že budeme mať príležitosť sa porozprávať. Spýtam sa, kam ťa to posunulo a nech bude tvoja najbližšia cesta kamkoľvek. Držím palce. Ďakujem veľmi pekne.